need to tell you something. Tak, na snovku je to celý jedno podrobky, že pýtam. No. A keď ho kúpíš, tak ho tam pýtame. No. A... Co ti rozsekal? Ty máš stíhačku, ty magič. No ne, dal som najskôr robiť na stíhačku, potom som dal objednať ten Volatus, tento helikopter. Robiť na svoje, ne? Nare? No. Mal by si aj vyskočiť. Magíč. Však lebo ja telefonujem a šoferujem zároveň, potom to také vyzerá. Sem, sadaj. Sadaj. Kde si? Čo sa tu valáš, čo keď sa chcem? To je piči toto. Objednám si stíhačku, tyko koto, ale ne. A jebnem ju na úplne iné letisko. Počkaj, čakaj, ale toto by bol pekný zábor. To by rozpoň vyzadlím. Čiže do stredu ale... dráhy. No to, že si nestíhaš, ty prdá. Takže nestíham. Lo, ty si magor. Ja som sa jebol o stenu.
nesmím mlžiť. Prečo? S tým nerad dal. Skoro sa neráta. No, nezobral som si ani ony. To čo si spravil pre Boha? Do psej matere. Aha. Tak dík. Vrtuľník! Máš iba predsudkovo, čo vrtuľník. Keď je červený, ty kokos. To nie je predsudok. To pícha predsudok. Čo bolo? On majú mať holubice, ty vole. Čo má jaký foťák? Ty vole, on sa mi kam poklonil. Ty joga ty vole. Ja som to chcel zdvíhať. Toto fakt zvára.
Ty čur spravil? Hovno.